Sara, prečo nemôžeš byť že nejaká predavačka? Alebo sekretárka? Prečo musíš byť doktorka? Dosť bolo opuštenia, dám si kávičku a pustím sa do toho. Však to je čo, 160 strán, čo sa neviem naučiť 160 strán? Mám celý deň na to. A vlastne potom ešte anatómia. Prítomnosť hypersegmentovaných neurofilov naznačuje megaloblastnú anémiu. Je to ľahké. Peptíny. Sari, čo si dneska jedla? Kávu. A margotku. Reálne jediný svetlý moment dnes. No ale ten idiot by to neposlal ešte, cez skripta. Ty ich máš? Prepošleš mi ich? Idem sa učiť. Poď. Že príde a zuby neumyté v posteli, strapatá s knihou v